Blíži sa sviatok všetkých svätých, známy aj ako dušičky. Pre Slovákov to zväčša znamená pripomenutie si svojich zosnulých a chodenie po cintorínoch. Ako začal tento sviatok? Ako ho vnímajú v iných krajinách? To sa dnes dozviete. Halloween nie je americký sviatok, ako si mnohí z nás myslia. Halloween je pomenovanie pre predvečer významného sviatku Samhain, ktorý oslavovalo keltské obyvateľstvo britských ostrovov. Tento sviatok zostal významným aj po prieniku kresťanstva na toto územie. Do Spojených štátov sa tento sviatok dostal až v 19. storočí, kam ho priniesli írsky a škótsky prisťahovalci. Tento deň sa oslavuje v predvečer sviatku všetkých svätých, a to 31. októbra, a to preto, že podľa keltskej tradície sa v túto noc prelínajú svety mŕtvych a živých. Má teda Halloween súvis so sviatkom všetkých svätých? Áno. Britské ostrovy kedysi obývali len Kelti, onedlho sa tam však rozšírili kresťania, ktorí tento sviatok poňali trochu inak a vznikol z toho sviatok dnes pre Slovákov známy ako Sviatok všetkých svätých. Halloween a zahraničie. V Japonsku sa už po dobu 21 rokov koná halloweensky pochod v meste Kawasaki pri Tokiu, kde halloweensky nadšenci prezentujú svoje masky. Na Filipínach sa deti prezlečú do kostýmov a masiek a chodia od dverí k dverám, kde spievajú a prosia o modlitby za tých zosnulých, ktorí sú v očistci. V USA sa deti do veku približne 13 rokov prezlečú do kostýmov a strašidelných masiek. V noci vyjdú do ulic a chodia po označených domoch svetlom pred vchodom. Dospelí im zväčša dávajú sladkosti do košíka. Dúfam, že sa vám video páčilo a že ste sa niečo nové dozvedeli. Napíšte mi do komentárov, na čo mám spraviť video na budúce.